momentálne sme pri Vinetuovi a ideme k tomu kaňonu. Teraz tu máte niekde fotku, aký kaňon to má byť. A ideme tam pozrieť sa, kam vyzerá to mega kúka na ten výhľad. Tam sa natáčal Vinetu. Kokos, sa točil Vinetu. Tuto takto stál ten stan Vinetu, ty vole. Či Vinetu, tie veci proste veľké to tu stálo. Teraz ideme takto kúsiček ďalej. Tam som Vinetu pozeral ako malý a mal som ho strašne rád. A teraz som tu naživo, je to mega dobré. Aj tam sa to natáčalo, tam hore. Ľudia, momentálne sa už nachádzame na našom ubytku. Momentálne sme sa zložili, chillujeme. Klíma tu je, takže fajne. Výhľad je parádny. Sú tu nádherné výhľady. Fakt, akože buď sa pôjdeme okúpať pravdepodobne, alebo niekde do mestečka pôjdeme, alebo tak. Tam ešte sú vrtule. Tam. Chcel by som sa spraviť za ten záber z Vinetua, lebo som tam zabudol zapnúť stabilizáciu na video, takže to bolo trošku roztrasené. Pohodička jak blázen. Takže ľudia, dnešný deň bol skvelý, pretože ak sme došli, sme sa išli kúpať, potom sme sa prechádzali a znova kúpať. Až je teraz večer. Tam je západ slnka, je to extrémne. A tento západ slnka je proste úplne nádherný. A prípadne sa môžeme ísť okúpať. Ale dneska už bolo kúpania dosť. Takže momentálne sa nachádzame na pláži. Teda nejak takto. Je tu fakt čistá voda. Tam niekde je tá jaskyňa, čo som vám ukazoval, keď som točil na kameru. Momentálne do nejakého centra, ktoré malo byť viacej také historické a po ceste tu boli nádherné výhľady, to mi pripomínal proste Continental Hotel z John Wicka. Tu bol nejaký úplne random pochod. A týmto prechodom malo byť teda to historické centrum, ktoré vyzeralo naozaj pekne, proste tie uličky, pripomínalo trošku Taliansko. Tu sme si dali fajnú pizzašku. Zmeníme trochu hudbu na veselšiu, tomu ver, tu sú vystavené nejaké stĺpy, nechápem tomu, ale vyzeralo to cool. Tu si pro seba vychotávam pizzu. Kokos. Tuto na fúku taký zaujímavých medveďov, uvidíte za chvíľu. Ty vole. Túto vec by som chcel strašne skúsiť. Takéto promenády mám proste strašne rád. Toto je GT2 alebo 3, mega pekné auto, kámo. Tieto divné panely by mali v noci nejak blikať, svietne, niekde tu mať teraz ukážku.
Áno, to sú tie medvede, oni si tam s niekým kopali loptu proste. Takže ľudia, momentálne pôjdeme k nejakým vodopádom, kde sa tiež natáčal Vinetu. Má to byť 22 minút od našeho ubytka, takže sa vedie, jak to bude vypadať. Takže ľudia, tie vodopády sú naozaj krásne. Je to fakt nádherné. Brutálne čistá, ale zároveň studená voda, ale to nevadí, lebo to bolo fakt pekné. Čo ti dáva, niekde sa to aj točil Vinetu. Bolo fakt super, takže kto je v Chorvátsku, tak odporúčam. Fakt neviem, jak to volá. Momentálne idem z pláže, bolo to tam mega dobré, som sa fajne schladil a vyzerá to tu fakt nádherne. Sme na konci tohto videa, tak napíš dole do komentáru, či sa vám tento vlog ľúbil. Budem za to určite rád. Nezabudni na nejaký ten like a odber s odzončekom, mega ma tak podporíš a je to zadarmo. A užívajte prázdniny, čus!